Keďže sa nám blíži koniec roka, určite sú naši priatelia a diváci zvedaví, čo sme pre nich pripravili v sezóne 2021. A pripravili sme niečo? No, hádam áno, okrem kávy. Okrem kávičky. Tu na terase pekne sa tu sedí, príjemné počasie. Nestačí to? Aj mi stačilo. No, tak čo sme pripravili? Určite ste si všimli, milí diváci a priatelia naši, samozrejme. Aj ty, áno. Že sme zmenili názov, že už predtým sme mali názov nízkoenergetické murované domy a zmenili sme ho nedávno na pasívne murované domy. Čo sa za tým skrýva? Čo to slovo znamená, že pasívne? No, čo sa za tým skrýva? Neskrýva sa za tým nič, není to, že by sme boli nejaký pasívni alebo čo, ale je to tak, že Európska únia stále tlačí do určitých noriem. Doteraz bola norma A1 a to boli nízkoenergetické domy. Teraz, samozrejme, od budúceho roka schválili, že už bude A0. A to znamená A0 sú už pasívne domy. V praxi to bude znamenať, že tie domy budú aj drahšie? Veľmi dobrá otázka. Samozrejme, že budú drahšie, pretože keď budú pasívne, pasívne domy znamená to, že aby čo najmenej energie bolo potrebných na vykurovanie, takže... Hádam, to neznamená, že sa bude kúriť pri sviečke. Tak niekto si to aj tak predstavoval, niekedy to sa pamätám, že niekto si myslel, že zapali si sviečku alebo navarí fazulú polievku a už má teplúčko, ale možno, neviem. Ale pre nás to znamená to, že budú sa musieť robiť hrubšie zateplenie, čiže na stene. Doteraz bolo 15 cm, už bude musieť byť minimálne 20 cm. Takisto hore na strope izolácia bude musieť byť 40 cm. To je jedna časť. Druhá časť je ten tepelný zdroj. Takže doteraz stačil plynový kotol, teraz to už je málo. Keď by chcel niekto len plynový kotol, musí to už s niečím kombinovať. Mm-hmm. Buď tam bude musieť mať nejakú rekuperáciu, ktorá je tiež drahá, alebo to riešiť nejakým iným kúrením prídavným. My sme sa rozhodli preto, že tam dáme tepelné čerpadlo. Je to položka na tieto naše domy, napríklad tie obľúbené IV131, 155 a tak, vyjde také tepelné čerpadlo okolo 7000 eur. Mm-hmm. Počula som, že bude na to aj dotácia. Áno, štát dáva dotáciu na toto, myslím, že to bolo nejakých 2700 eur. A počítam s tým, že to bude aj do ďalších rokov. Takže vlastne bolo by to mínus, vlastne nestalo by klienta to tepelné čerpadlo 7000, ale mínus tých nejakých týchto 2700 alebo koľko. A máme už aj firmu, s ktorou sme sa dohodli na spoluprácu, takže vieme, o čom hovoríme. Nechceme tam dať nejaké lacné šmejdy, také, že, ktorý možno niekto dáva. Je to tepelné čerpadlo značkové, takže si myslím, že to, čo stále hovoríme, že vieme sa tým klientom pozrieť do očí aj o 3 roky, tak sa vám pozrieme, pretože nebudeme sa hanbiť, že čo sme vám to tam dali. Ale, milí klienti, mám jednu potešujúcu správu ešte pre vás. A vy, ktorí ste si našporili peniažky, hovoríte, že už je to tak akurát, chcete stavať, rozhodujete sa. Tak vieme ešte spraviť, do konca roka to platí, že pokiaľ si vybavíte stavené povolenie, alebo teda začnete vybavovať stavené povolenie ešte tento rok, tak vám vieme spraviť za staré ceny, ako nízkoenergetický dom, čiže napríklad tá 131 za 77 000. Ale je to len určite obmedzený počet ľudí. Takže, ak máte záujem, rýchlo volajte, píšte, faxujte, rýchlo šup do toho, aby ste to stihli. Takže sa ponáhľajte.